Na Slovensku je taká pekná ľudová pravda, že reči sa vedú a chlieb sa je. Naozaj veľa hovoríme o tom, ako sa Slovensku darí, aké máme dobré čísla. Nikto to nespochybňuje, ale pokiaľ to ľudia nepocítia vo vlastných peňaženkách, pokiaľ to nebudú vidieť na vyššej kvalite svojho života, ťažko tomu uveria. V tomto duchu sme sa rozhodli, že pozrieme sa na oblasť úspor energií. A prišli sme s projektom zateplovania rodinných domov. Na Slovensku je stále veľký počet domov, ktoré nie sú zateplené a kde doslova do písmena pri kúrení často eurá lietajú von oknom. Náš projekt je veľmi jednoduchý. Ponúkame každému, kto má rodinný dom starší ako 10 rokov, že si môže tento dom zatepliť a potom požiada štát o vrátenie určitého príspevku. Podmienka je, dom musí byť starší ako 10 rokov, rovnako je podmienka, že musí byť vypracovaný projekt a energetický certifikát. Ak si takýto majiteľ rodinného domu vykoná zateplenie, teda hovorím o bodových múroch, oknách, dverách, hovorím o streche, štát mu vráti až 30% obstarávacích nákladov, maximálne je to však 6000 eur, plus 500 eur za spracovanie projektu alebo energetického certifikátu. Dobrá správa je pre tých, ktorí zateplujú od 1. januára 2015, aj na tých sa bude tento projekt vzťahovať. Všetko platí od 1. januára 2016, takže kto nemáte zateplený rodinný dom, prosím, prihláste sa.